Těším se na ty Vánoce. A já už se těším. Som zvedavá, ako budú natešení z našich darčekov. To aj ja. A čo si im kúpil? To som mal niečo kúpovať? To je jedno, aspoň si užijeme prvé Vianoce s rodinou. Áno, úplná pravda. Ja sa tak teším na darčeky. Darčeky. Zase není všetko o darčekoch. Budeme tu zase spolu, ako rodina. Prvé Vianoce spolu. Ja sa teším na Haminu. Varí dobre tvoja mamina? Nože se ptáš. Úplne super varí. Jsem zvědavej. U nás vždycky vařil táta. A bylo to fantastický. Ano, a co vařil? Objednali jsme z čínské restaurace. Som zvedavý. Fakt, že jsem na darčeky. A ja dúfam, že to bude jedlo. Kto to asi je? Idem otvoriť. Dobrý deň. My sme dvojčatá. Áno, to vidím. No, tak vaši synovia, tak to my sme ich frajerky. Prišli sme s vami oslaviť Vianoce. Aha, tak poďte ďalej. Ideme. Počkaj. Kto to bol? Ale frajerky tvojich chalanov. Aha, a my sme ich niekde už videli? Áno, boli na našej svadbe, nepamätáš? Hej, pamätám. No tak vidíš, tak poďme ich zavolať ku stromčeku. Jasné. Hej, deti, poďte ku stromčeku. Jej! Takže každý si zoberie svoj darček. Pustite sa do nich. Jej! Uhnite! Jo, jdu dozadu. Milujem Vianoce. A ja, hlavne keď sú s tebou. Ale počkaj. A to je rovno na Vianoc. Počkaj! Ano? Kam ideš? No veď si ma odmietla, tak som si išla láhnuť. Ale nie, to sa tak nemyslela. Som myslela tak, že tu mám pre teba vianočný darček. A kde? Je veľký? No, taký trochu menší, ale to nevadí. No dobre, tak mi ho ukáž. To je ten darček? No, áno. Ja som myslela, že to budú peniaze, alebo tak... Ale ne, počkej. Byl to krásný dárek. A teď já tobě. Veselé Vianoce! Nech máte veľa darčekov. A nech máte veľa jedla. Nech sa vám darí po celý rok. Nech ste krásni a krásni. Nech máte všetko. Nech nájdete svoju pravú lásku. A k tomu jedlu. Dajte mi prosím, veď som vyhľadovali. Tati,
Táti! Táti! Veselé Vianoce! Mua.